Show Zem spieva sa blíži do finále, už zajtra si ho budeme môcť pozrieť na jednotke. Čím všetkým bude zaujímavé finále tretej série? Máme to vymyslené tak, aby sme samozrejme rešpektovali to, čo rešpektovať všetci na Slovensku musia v záujme ochrany zdravia každého účinkujúceho. Natočíme počas skúšky. Skúšame tak, aby sa nikto nestretol. Na konci skúšok sa vystúpenie zaznamená. Zajtra večer budú v sále naživo len dvaja moderátori a traja porodcovia. Budeme púšťať zo záznamu dnes nahrané vystúpenia. Súťažiaci budú sedieť doma za počítačmi. A kto budú patrioti? Patrioti sú Jan Ďurovčík, Ľubica Čekovská a pán Dvorský, tak ako boli vždy a tak ako sa osvedčili. Čo tebe na našom folklóre najviac imponuje? Tá krása, ktorá je tam skrytá. Ťažko to zadefinovať, ale naozaj sú tam momenty, kedy sa vám zježia chlpy. Tá show vznikla práve preto, že my sme zaregistrovali, ja som ako producent zaregistroval a potom manažeri na to prikývli, keď sme to vedeli obhajiť číslami, že napríklad na Slovensku ešte v čase, kedy išla prvá Zem spieva, existovalo, volalo sa to Hnutie tanečných domov, akoby neoficiálna folklórna štruktúra, v ktorej sa angažovalo cca 10 000 ľudí. A to je také číslo, že jedine my a Maďari na svete a žiadna iná krajina nemala ani len teoretickú šancu, aby na také čísla siahala. Rádio Slovensko.